Co, ty kokoce na droce, hm? Ta ty vlásky máš jak moja babičica, no? Ta ty co teraz proti mne? Ta ja černý neger. Za to, že černý, ta ty ma nemusíš mať zrad, ty buzeran. Hm? Ty si černoch? Ja myslel som, že ty bielý si, však vyzeráš. Však... Vieš, čo ma trápi? Že tu bielý človek... Ty kokoce, čo rozprávaš? Ty buzerante, ty černý kokot, ha? Zanodzira. Čo je? Čo si kokota zanodzira, ty? Á, tá ty jebece. Tá nie, tá včera tu bolo družstvo, tá... Tak trošku vykopali, ale tá čo, nie je veľká. Nemáš še co ho bác. Ti jebe, tá ty daj heto, ty dojku maličku. Tá včera poľnohospodár prišiel, tá čo? Čo mám teraz? Ale teraz iná téma. Spider-Man alebo Batman? Ja chcem tu Spider-Mana. Ty? Viem, že si černoch, takže asi Batman, alebo aj on bol černý. Ale ja tu budem mať Spider-Mana. My sme bieli, ty koko. Poďme spolu lietať! Kúka, ja už lecím! Dobrý deň, vás vítam na besede vysokoškolákov. Som prišiel... Na čo vysvetliť? Ja tak poviem. Včera som kopol jedného do bedne. Čo si o tom myslíte? Dobre som urobil. Dobre. On sa mi vysmieval aj mojej žene. Že nemá jednu cicku. Čo mám s tým robiť? To nie ja som jej vyoperoval. Doktori. Tá, počúvaj tu. Ty si slepý, alebo čo ti je? Čo, ty sa hráš na takého repera zo šatko, alebo čo? Ty nebudeš tu na mňa skúšať také veci. Od teraz nie sme kamaráti, dobre? Mám ťa síce rád, ale... Hej, si piču. Ja si večer kúkal. Nepoviem to. To teraz ideme bojovať za našu vojenskú silu. Spojené štáty americké. Dobre, toľko skladbička naša. Teraz si zabojujeme. Vojaci do piči. Otoceše a bojujce za Plážané. To tí kokoci zomru dneska. Zomru! Dík jebe mi macer vyjebanú. Zomre! Pozri hodbu, lebo nepočujem ani slova. Na nich! Dík kokoci jak behajú. Ty bata ich tak jak veľa. Za čo si myslíš? Vyhrali sme, ale prehrali. Do nich! Juj, to ja dneska zaplavím, juj! Do nich! Ty kúkaj, jak to tá rybička skočí krásne. Krása je zjel. Už je nám nič nemôže stať, len keby šipy tu leceli, tak sme popíči ma. Ale nie, že sa ešte pobijú. Oni znajú plavať. Ja počujem také strelivo. Ide zr... Ja myslím, že také osy medonosné, či aké tu lietajú. To vrany. Čo si niečo černé vrany, kuchaj. Špicate. Jaj. Tá, vieš čo? Normálne mi neuveríš, čo teraz ti poviem. Tá, ja som... narodený nový clown. Moja špecialita sú... balóny. Tak, čo si chcel na tie narodeniny moje, zlatý? Stačí mi to len povedať, ja ti to všetko usporiadam.
Ty prečo si taký škaredý? Ja neverím vlastným očiam. Nevidíš, že ja piercingy? Však to klavní musí mať, nie? No ale teraz odbočujeme od témy. Takže baloniky alebo tortu. Co tu vidíš za mňa? Skáďa máš to ten piercing, že mi páči. Zase odbočuješ od témy, ty chuju. Odbočím, neodbočím, to moja vec, nie? Ja skúsený na také veci. Opusti ho už. A počúvaj. Chceš baloniky alebo tortu do piči s tebou? Baloniky alebo tortu? Či utorím teraz? To a tortu, bo sladká veľmi. A dream is lullaby, it goes like...